Čau, vás zdravím, tu pomčka SK, zakajte Melbaralek a my som pustil ďalšie videa, takže Janko tu pre nás pripravil nové video, kde budeme hrať, neviem ani čo, lebo nemám nejako vybrať tú hru, ale keď budete chcieť, tak môžete do komentov napísať, že aké hry by som mohol vyskúšať. A vyskúšať túto. Vyzerá to niečo z auta, nejaký Explore, tak som zvedavý na to, ako to, čo to bude. Dáme si to tikšie. Tak play. What? OK, čo sú tu nejaké kategórie, to vyzerá byť. Dáme si túto. Vyskúšam. Nehral som to. Tak join, prečo nie? Sibíria. Keď v Rusko to bude, nie? No akože na to veľmi zvedavý. Vyzerá to dosť graficky, akože dobre, no neviem. Na Robloxe nič nie je také. No, niektoré hry sú také, ale to nevyzerá ani Roblox potom. Ak sa nám to načíta, tak ja budem šťastný, velice. No tak. Tak ale čo sa s tým stalo? Čo to? Nejde internet. Ide. Ide, ale nejde. Musím ich... Hej. No tak nič. To sa nedá ani toto. Čo ti dáva? Aha, už je to zmenené. Už je modrá, už je zelená. Už je fialová. No jaké fajné. A prešiel som. Len predsa. Ešte, že som to nelíbol. Jerkane. No kebyže penca mi minie. Niečo zadarmo není? Ty kokos, divé. Tu mám Game Pass. A všetky dosť to se a to je to. Tak baj. Čo mám robiť? Teraz čo? Nipy. Ryby. A čo mám akože? Jak toto funguje, ty kokos? Kajnoň, to nechcem. Ja chcem si spálnuť auto. Ale ja nemám penáze, tak ja... A zanula? No víš. Tak to nie je boh vie čo, chaloši. Nasadnúť by som chcel, keby sa dalo. Ty kokos. Fajný. Jaký výfuk, ty kokos. Hej, vo. Nechápem, tomuto tiež ne. Aké neviem čo. To necháme tak. Nejaké zaujímavé. Sídik. No tak to sme v prdeli. Jak sa dáva prečítať? Doprčiť kamera. Ty kokos, aké vymoženosti.
Poď. Ty ale toto budeme hrávať, ďalší. Ty kokos. Lutujem. Vydrž. Asi slabý výkon toto. No, dobré. Šup. Dáme si to takto. Takže máme time, čo ti dáva? A za čo sme zapadli, ty dick? Ja tomu nechápem, bro. Ale to akože, no. Viac menej sranda, ale no neviem. Všetko pozapíname, aby to jazdilo čo najlepšie. A vyskúšame ísť troška pomedzi. Dobre, že toto šmíka. Dosť zaujímavé to chodí. Ups. Poď. Poď. Ty kokos, ideme tam hore. Oj. Zle, nie. Do hajzla. No. A sme dojazdili. GG. A teraz čo mám spraviť? Jen to ako naštartovať, alebo dačo s tým spraviť? To sa... To nejako kočariť to auto, alebo či to je už toto bezžiadané. No dobře. Ja rozmýšľam, že toto hra veľmi pre mňa nebude, lebo ja som dosť akože... Čo to? Toto asi ne. Zahráme si inú hru, lebo toto je veľmi pre mňa toto ťažké porozumieť. Bitfight. Vyskúšame. Ja, je to zase nejaký toto Bublox Roblox.
Jaký to čo je? Jak býva tu? Ty kokos. To čo akože? Jak sa stáva? Hej, borci, jak sa stáva? Jak sa stáva? Tak. Neviem, no. Jak sa stáva pre pána na toto tu? Tak. Jak sa tedy postavil tú vec? What the fuck? Shit. My nehráme Bed Wars. Môžem padnúť? Nemôžem. Proto čo je? Nejaký šupky. Akože neviem troška, že sa hrá Bed Wars, ale toto akože je moc. Moc znamená. Jak sa stáva? A tu sa stáva normálne tík. Ja som sám. Sme na diamanty. Doprčiť nemáme vlnu. Vlnu nemáme, vlnu nemáme. No, aspoň budem mať do toho lepšie veci. Keď som sám. To som jak dal. To se a petozínek, to se. A já jsem Minecraftový hráč, miluje svět, je žehavej. Já miluji Minecraft, je to svět, ve kterým se dá hrát, žít, spát a žít. Brosky, kámo. Najviac random hra. Bro. Nejvíc, potrebujeme 4 na to, čo ti dá, čo ti hrabe, to nedá 70, to neviem čo. Čo ti kúre na gebulu, vážne. Máme 4, máme 4, Upgradenúť si, čo si dáme, tým upgrade, bum, ty kokos, to je ako. Jaká šleha. Sme mohli postiel toto si. Ty čo tu? Psisko malé. Tu nemá žiť. Hop. Šľup. Nope. Ja budu žiť. Ej, čo chceš akože brosky? Pogebuli, či ako? Jak sa dorozumieme, ha? Ty, ozembuch. Faster need co se, faster need Ty psisko! Bro. Postiž. Úplný. Debil. Teraz som nezamestnaný. Sa sám tam schovám. Počkej, spravím si veci a idem sa tam sám schovať. Tik 4. No jaké fajné. Nádhera. Farborku. Dostaneš, debil. Tam bijú. No do prasa.
Nikto neprejde. Mi vieš, čo môžeš. Ty šuhaj malý. Čo si myslíš? Čo som ja akože? Toto takéto veci nám neskúšaj ty. To prečo ty si ale hajdel. Aha, debil. Padol si. Musíme si spraviť armor. 130, to prečo to je veľa. Nechcem umrieť. To je zakázané. Čo je toto hneda? Hneda ešte stále je. Ups. Mňa si nevšímaj. Ja si tu budem len žiť ako toto kráľov, dobře? A nikto mne vole nezabíjajte. Ajaj, poď. 3, 2, 1, dot. Yes. Môžem si spraviť armor, haha. Už nemáme poste, čiže nemôžeme umreť. Čo toto? 4 emeraldy, čo ti dáva? Fúha, to je dosť akože, no. Tak ale čo už? 130. A kebyže tak trocha nakúkneme susedom, jak sa im darí a keď tak zničíme postielku, že len ich tak pozdravíme, víš, ty co? Už dávno nemajú posiel tiež. No tak čo beha? Jak toto šuflikant. Čo si chce akože dokazovať? No a toto je moje jediné vybavenie na moje jediné veci, ktoré môžem ako normálne z ironu si len vyrobiť. Čiže ja len musím kempiť. Alebo že by sme išli hintam ísť pozabíjať. Tí zelení sú už dead, tí sú už dávno cooked. Hintáme ten debilko. Kebyže si postavíme takto. Ty kokos. Kto? Takže tu sú veľkí beťári, no. TNTčka, ukáž. Ty kokos. Frajer. Tak. Takto vždycky hrával, ty vogo. Doprčiť hajzel. Peťka, bum. Ty decek malej. Haja. Chud... Zdochol, nemá postiel. Čurák. No postielku nemá, no čo by si chcel? To čo je? Ty kokos. No ja neviem, no, čo teraz už. Ďalej neviem, no. Našetríme si na 4 a kúpime si toto. Úplne najlepší svor na svete. Kam my to nome vyhráme? Alebo sme vyhrali. Lebo nie, tam sa bijú dementi.
Seriously? O, ja to hitlo. Jú, ty jaký zlaté. A není tu niekde iný ten generátor? Blbý. Oni sú všetky ďaleko, a mne sa tam nechce tak ďaleko chodiť. Tak ale čo už? Máš pokoj, dáš pokoj. Cooked. Debil. Mňa keď shodí, tak ja som akože engine kaput, no. Moja hlava rozbitka. Tak kámo, tak toto sa mohlo že najhoršie stať. Toto bolo troška nudné video, akože. Kámo, to jak sa to stalo? Proste ja som len išiel. Chcel som skočiť, jak som povedal, že kámo, kebyže ja teraz skapem, tak som úplne že cooked. A proste ja som padol. Bro, no tak to nič. Tak to, ja sa s vami ľúbim a tešte sa na ďalšie video. Čus.